Ja znova je tu Best Gambler a dneska, ako môžete vidieť, som na druhom účte. Takže je to nice. Ideme teraz, počúvajte, toto pranka som už dal na 1000. Takže teraz ideme šeli, hej? Poďme. Skúsil by som Bravo Boli, pretože Bravo Boli sú proste Bravo Boli. Väčšinou hrám na ako už na tomto účte, lebo tamten účet tam už iba prestíž, už to tak pošujem. Ems. Bum, bum. Dead. Easy. Easy. Dneska by som chcel pušnúť Shelly na 500, lebo to je proste Shelly. Ale neviem, či to nie je tak náhodou, že 250, 500 a 750, alebo či to je rovno 250 a 700. Počkaj, trickshot, že by... Trickshot. Bum. Easy. Tak, poďme na tie trofejky. A dáme si ju na tých 500, no. Poďme na to. Tak trošku som to popušovala a máme konečne Bravo Hokej. Tak ideme dať Bravo Hokej. Tak. Ďalší win. Oj. Máme questy, tak ideme. Alebo play again. No dobre, play again. Ideme na ďalší win. Ďalšie questy. Tak poďme už si ich otvoriť. Mytika, poď. Čo ti ju vydal? Tak to je opäť. Tomu máme jaké láky, pozerajte. Bro. No a tie questy. Dobre. Staré drobky nakoniec. Chaos. Začneme radšej start dropmi. Mytika ďalšia. A sprav. To čo je? Tomu neverím. Mám najväčšie šťastie na svete. Toto. Ľudia, dve mytiky. Dva mytické brawlery. Nemožné. Trofej. Dobre. Ja by som si dosť rád akože otvoril určite buď Daryl, alebo na Majka, ale Daryl proste. Daryl je Daryl. 100 kreditov. Máme Klubio. Som v FK Nitra. Aj keď som síce z malého Ruskova. Tak nič. Máme tu ešte 200 coinov. Za chvíľku si môžeme... No ešte 1000 coinov a... Hej. Potrebujem splniť pár questov. Damage a win battle. Najlepšia pesnička. Tak to poďme trošku pušnúť. Áno, máme tu 12, koľko questov? Kamu? Koľko questov? Je mega veľa. Poďme, to musí byť 1000 coinov. Máme Boha. To je dobré, ľudia, však. Traja brawlery za jedno video. Poberem. MSK je best. Again, dobre. Poďme. Dropy. RR nevadí. Poďme. No, to nič. Ale tak, nestačia tie dve mytiky. Konečne si môžeme upgradeiť show na max. Fú. Takže powerpointy, kredity, powerpointy. Koho ďalšieho? Ja by som možno tu Edgara, ale
Radšej pôjdem správta. Ako upgradeovať, hej? Dobre. Potom si vyupgradeujem správta, keď bude môcť. A potom vypúštime. Prvé, poďme. A ja hodím vyskúšať na Brawl Balloch. Pretože ja na tom Demon účtu nemám. Správne, že ho ideme vyskúšať. Poďme na to. Ukáž. A to je dobré. Hej, action, to je dobré. Sledujte. Dobre, vyhrali sme tak. Čaute potom.